Sedím na balkóne a premýšľam čo ďalej. Myšlienky sú v tóne samovražednej pane. Čo sa stane, keď chytím do rúk kameň? Kerry tlačí na moju hruď a odhodím ho preč. Ak budú všetky spomienky fuč, ako sa budem cítiť, bude mi okej, alebo chytím amok. Som prikovaný ku dnu, komplikovaný jak kung fu. Hovorí sa zahoď starosti za hlavu, ja ich držím v sebe. Neviem sa odosobniť od bolesti, už mi z toho jebe. Počuť vokol mňa ticho, kere krváca, zmračen nado mnou prší minulo. Obraciam kapitolu, no čítam tie isté riadky dokola. Som plný zlosti, ľudia vokol mňa prezliekajú kostým. Hrajú to na city, som celý rozbitý ako porcelán. Kerry nejde zlepiť späť, chýbajú kúsky, truši. Hovoria mi, že by som sa mal zblížiť, no už neverím nikomu. Preto ostanem už asi navždy sám. O čom je vlastne život, aký má význam? Niekto naháňa šťastie a niekto zase čísla. Ja hľadám pokoj v duši, aspoň skúsiť na chvíľu zabudnúť na všetko, čo ťaží ma. Skôr než zblázním sa, skôr než zrazím ma na zem a vydýchnem naposledy.